Takže čau, toto sú Pasce TV a vlastne Frost už sedí vo vagónu. Čau. Čau. Budeme sa zaoberať aj takýmito trasami železničnými a vlastne spustím ťa a ja potom seba spustím. Len sa to pokúsim tak, aby som to aj vypol. Tak proste nejak takto. Otočím sa, skúsim to dvakrát zapať. Stihol som to vypať, super. No tak a užívajte si jazdu. Túto mapu, chcem niečo povedať k tejto mape. Túto mapu nemáme stiahnutú. Robili sme to my sami. Zabralo nám to nejak pár minút. No, pol hodinu a aj hodinu sa dá povedať. No, lebo najprv sme ešte... Prešiel si cez tie porty? Áno. Super. Juhu. Ak vám môžem povedať, základ bol, že sme len začali robiť takú maličkú trasu, potom... Sme ju furt vylepšovali. Až nás napadlo toto. Fúha, už mi je tak čudne. Je to moc dlhé. No. Ale stojí to za to sa previesť takto. A kto by chcel, tak môže ísť na tento náš server. Vlastne dáme vám do popisu IPčku, je to Hamachi server a je to veľká švanda sa ísť na tomto, lebo je tu dosť veľa skokov a takých vecí a vlastne je to aj prča. A vlastne ja už sa blížim ku koncu a skončil som. Bože môj, toto čo je? Dobre, už prestaň. Tak môžete prísť na náš server, ak máte silné žalúdky. Presne a môžete sa odviezť na našej kohenici. Je to... Hlavne nech tu nechodia takí ako Pover, že Pover. Aby sa nedovracali. No, a to je z tohto dielu všetko, tak ja sa s vami lúčim, čaute.